Čaute, teraz som pred predajňou Bike City a o chvíľu vám predstavím týpka, ktorý vás nikdy nepumpne. Teraz! Čau, Braňo. Čavík. Počuj, prečo si ľudia kúpujú takéto bicykle a nie také tie veľké horské? Poprosím odpoveď 3-4 teraz. Horské bicykle sú určené do hory, mestské bicykle do mesta. Naše bicykle a konkrétne takéto skladacie ti dávajú veľkú slobodu v tom, že môžeš ten bicykel zobrať všade so sebou. Nemusíš ho parkovať vonku, keď prší, dáš do auta, do taxíku, odvezeš sa. Ale to je mega! A ja som počul, že ty si investoval svoje poctivo zarobené peniaze. Fakt poctivo zarobené peniaze do žltého melóna, je to pravda? Áno, je to pravda. A prečo? Lebo sa mi to páči. Je to jednoduché, poctivé. Nie je to banka, nebankovka. Ľudia si požičajú navzájom. Je to o ľuďoch. Som dojatý. A pokazil som ti pumpu. A ja som dojatý.